Chceli by ste vedieť, prečo sú úspešní ľudia úspešní? Pravdepodobne áno, pretože úspech je niečo, čo sa chceme naučiť, čo chceme v živote dosiahnuť. Je to niečo, čo by sme sa radi naučili, ako to dosahovať. Existuje množstvo elementov, ktoré by sme mohli považovať za faktory, ktoré vedú k úspešnému životu. Od vzdelania, zázemia, výchovy, skúseností, kamarátov, školy, ktoré ste absolvovali a mnoho ďalších elementov by ste tam našli. Existuje však jeden, ktorý majú všetci úspešní ľudia spoločný. Je to akcieschopnosť. No a o akcieschopnosti a o tom, ako ju zakomponovať do vlastného života a zvýšiť si tak šance na úspech, o tom bude aj toto video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na videokanáli, ktorý je venovaný osobnému a profesnému rastu. Vitajte na mieste, o ktorom pevne verím a dúfam, že vás posunie dopredu na vašej ceste osobného a profesného rastu. Tak ako som hovoril na začiatku tohto videa, dneska by som sa chcel s vami spoločne zamyslieť nad jedným kľúčovým faktorom, o ktorom si myslím, že naozaj pri úspechu, a je jedno, kde ten úspech vnímame, alebo čo za úspech považujeme, je tento kľúčový a najdôležitejší. A je to akcieschopnosť. Poďme sa na to pozrieť podrobnejšie. Keď uvažujeme na úspechu, prvá vec, možno ten úspech. Poďme si o tom povedať, čo to vlastne znamená. Tak ako vnímate ľudí, ako vnímame ľudí okolo seba, tak vnímame aj to, že pre každého z nás bude úspech znamenať niečo iné. Ten úspech môže znamenať úspešné ukončenie vysokej školy, ten úspech môže znamenať úspešné absolvovanie prvého primacieho pohovoru a prvú prácu, úspech môže znamenať finančný úspech, dosiahnutie istej úrovne finančnej samostatnosti alebo finančného zabezpečenia, úspech môže znamenať aj kvalitný, stabilný vzťah alebo založenie rodiny, výchova detí a tak ďalej. Bez ohľadu na to, ale v akej oblasti budeme úspech vnímať, tak úspech je niečo, čo je dosahované skrze reálne akčné kroky. Málo kto si úspech vymyslí alebo vymodlí. A dokonca, aj keď by som sa odvolal na veľmi známy taký ten ezoterický princíp príťažlivosti, to znamená, že na niečo myslíte a tým si to pritiahnete, ktorý sa objavuje, myslím, že vo filme Tajomstvo, tak sa volá ten film Secret, tak mnoho ľudí, ktorí to pochopia práve len v takej tej mentálnej časti, tak po nejakej dobe sú sklamaní, pretože zabudnú na tú koncovku a práve tí ľudia, ktorí možno trošku viacej do toho vidia, tak hovoria, že áno, myslieť na veci, mať v hlave ich mentálny tvar, dobre s nimi pracovať, uvedomovať si ich, je veľmi dôležité. Ale bez toho, aby ste urobili nejakú akciu, aby ste urobili nejaký krok do tej reality a tú realitu začali vy, vašimi vlastnými skutkami upravovať, prispôsobovať svojim vlastným potrebám, tak tá realita vo vašej hlave jednoducho nenájde ten protipol v tom skutočnom. Áno, tam tá mentálna, vysnívaná v úvodzovkách realita sa nejakým spôsobom neuskutoční. Čiže áno, mať veci vysnívané, povedzme, ja by som skôr povedal premyslené, prešpekulované, pragmaticky prešpekulované, to znamená, že nepoviem si, chcem mať kaviareň alebo chcem mať pizzeriu a teraz čakám, kým tá pizzeria zrazu je niekde otvorená na rohu aj s mojim menom, ale rozmýšľam nad tým, čo všetko budem musieť urobiť ja, aby som tú pizzeriu, moju vlastnú vysnívanú pizzeriu mohol dosiahnuť. To znamená, že budem potrebovať urobiť nejaký business plán, budem potrebovať nejakú kalkuláciu nákladov, budem potrebovať nejaké vyčíslenie toho, koľko budem musieť do toho investovať, budem potrebovať nejakú kalkuláciu nákladov na zariadenie, vybavenie, na prenájom, na nejakých pracovníkov a tak ďalej. Budem pravdepodobne musieť obehať, ja neviem, hygienu, daňový úrad, hygienu, kontrolu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je tam stovka, ak nie tisícka konkrétnych krokov, ktoré si vyžadujú akcieschopnosť.
nikto iný za mňa na ten daňový úrad nezájde a nevybaví si toho placu DPH. Alebo nikto nezájde namiesto mňa, len tak sám vesmír mi nezošle nikoho, kto zrazu mi zaklope za dvere a povie, tak vesmír mi poslal message, že idete založiť pizzeriu, tak som tu a idem na tú hygienu. Čo vám mám vybaviť? Tak takto to asi naozaj to takto nebude fungovať, si myslím. Čiže tá akcieschopnosť, pokiaľ má byť účelná, tak vychádza z toho, že máme veci dobre premyslené, máme nejaké konkrétne kroky, v ideálnom prípade nielen v hlave, ale aj spísané, a podľa týchto krokov postupujeme. A tu sa dostávame k tej kľúčovej zložke úspechu, k akcieschopnosti, k tomu, že vieme preklopiť z toho mentálneho sveta do toho reálneho fyzického sveta a vieme vykonávať nejaké činnosti. Veľmi veľa ľudí v X projektoch zlyháva práve preto, že neurobia ten prvý krok. Neurobia prvý, potom neurobia druhý, lebo keď neurobíte prvý, tak nemôžete urobiť druhý. Najprv musíte urobiť prvý, potom môže byť tretí, štvrtý, piatý, desiatý, tisíci a potom sa ocitnete niekde v cieli vašej cesty. Takže také moje odporúčanie, pokiaľ chcete byť úspešný v akejkoľvek oblasti vášho života, vzťahy, financie, práca, kariéra, vzdelanie, čokoľvek, kľúčovým elementom, ja si teda myslím, že nehovorím nič objavné. Áno, trošku teraz sa tvárim, že objavujem teplú vodu, ale chcem to hovoriť, pretože si myslím, že je to dôležité a veľa ľuďom to stále nedochádza, že tá konkrétna, tá reálna aktivita, kedy si zašpiníte ruky, kedy vás budú bolieť nohy, kedy sa z vás bude liať, lebo sa spotíte pri tých chodbách, na tom daňovom úrade, alebo na tej hygiene, alebo pri olúpávaní tej starej omietky z toho domu, alebo z tej miestnosti, ktorá bude vašou budúcou pizzériou, tak to je to, kde sa ten úspech rodí. Áno, to je tá koncovka. Lebo máme kopec ľudí, ktorí majú výborné nápady, ktoré majú geniálne nápady, ale aj ten najgeniálnejší nápad, pokiaľ mu chýba koncovka, pokiaľ mu chýba akcieschopnosť, ktorá je pretavená do nejakých konkrétnych krokov, tak zostane len tým, ako som hovoril v predošlom videu, tým zavaraninovým pohárom niekde v špajzi, ktorý nikto nikdy neotvorí. Takže pokiaľ chcete byť úspešný v akejkoľvek oblasti, uvažujte nad tým, čo môže byť tá prvá akcia, ten prvý reálny krok, ktorý v tom momente môžete urobiť. To môže byť napríklad to, že máte nápad na nejakú aplikáciu alebo na nejaký webový projekt. Prvý krok, veľmi konkrétny, zaregistrujte si doménu, investujte svojich prvých 10 eur alebo 20 alebo koľko to je, kúpte si doménu a hosting a zaregistrujte si to. Druhý krok môže byť napríklad spracovanie tej stránky. Zaplaťte niekoho alebo sa naučte, ako sa robia webové stránky a urobte to. Ale je tam nejaká reálna práca. Niekto, keď sa zvonka na vás pozrie, tak vidí, aha, zaregistroval si doménu, aha, urobil webovú stránku. Dobre, to znamená, že ide tými akčnými krokmi a je možné, zase pozor, je možné, nie je nevyhnutné, že na konci ten projekt môže byť úspešný. Čo je ale rozdielom medzi tými úspešnými a medzi tými neúspešnými je, že tí úspešní doťahujú veci do konca. Tí úspešní doťahujú veci do konca, tí neúspešní častokrát ani nezačnú. To je ten úplne najhorší prípad, a teraz neviem, že či najčastejší. Alebo, ak začnú, tak nedokončia. Zostane to niekde visieť uprostred cesty. Je doména, máme hosting, ale na tej stránke nič není. Nemôžeme prilákať zákazníkov, nemôžeme od nich získať kontakty, nemôžeme zaslať nejakú ponuku a tak ďalej. Takže také nemasté, neslané. Dobre, takže myslím si, že toľko k kľúčovému aspektu alebo kľúčovému prvku úspechu. No big deal, nič veľmi veľké. Zase je to nejaká jednoduchá, elementárna, kľúčová vec. Ale ako sa hovorí, tie najjednoduchšie veci sú ad jedna, sú najkrajšie a sú najúčinnejšie. Skutočne niekedy vám netreba veľa na to, aby ste dosiahli úspech. Len to urobiť. Urobiť. To je všetko, čo si to vyžaduje. No a tým sa dostávame k otázke dňa. Ste tí, ktorí sú akční, ktorí naozaj vedia, že každý projekt, každá aktivita môže byť úspešná len vtedy, keď je sprevádzaná nejakými konkrétnymi krokmi?
alebo ste skôr ten mysliteľ, ktorý spolieha na to, že ten vesmír nejakým spôsobom to proste zariadi a to ich vysnívané želanie im spadne do lona. Zahlasujte buď dole do komentárov, možno aj s vašimi vlastnými skúsenosťami, možno mi poviete, že nie, mne to naozaj tak funguje, ja keď si niečo vysnívam, tak mi to vesmír pritiahne. Prípadne môžete zahlasovať aj hore na karte prieskumov. Páčilo sa vám video? Ja verím, že hej, pokiaľ áno a zaujímajú vás ďalšie, nezabudnite sa prihlásiť ke odberu týchto videí. No a pokiaľ vás zaujímajú nejaké ďalšie informácie z osobného a profesného rastu, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko, tešilo ma a vidíme sa pri ďalšom videu.